Priatelia, vítajte pri dnešnom videu, ktoré bude venované Agroburze v máji, ktorá sa konala na Halovej 16. Ja vás poprosím na začiatku o odber a my sa môžeme pozrieť, ako to na tejto burze vyzeralo. Priatelia, čo sme si pripravili na Agroburzu v máji 2026? Veľmi zaujímavé akcie, špeciálne ceny, špeciálnu výstavku Forsheet a samozrejme aj bonusy pre vás. Prvým bonusom pri vstupe prvých 5 z vás tento jedinečný model balíku slamy úplne zadarmo. A zároveň prvý 5 z vás, ktorí si niečo kúpia hocčo, šiltovku originál Joskin úplne zdarma. A to nie je všetko. Ako môžete vidieť, hlavným motivom je tombola za 1 euro a vy sa na ňu práve pozeráte. Čo ste mohli získať na tejto tombole? Napríklad limitovanú edíciu same od spoločnosti Ross, samozrejme doplnkové kolesa, nárazník, plyšový traktor Claas Xerion, spomínanú šiltovku ste mohli vyhrať aj v tombole, trička Zetor, reflexnú vestu Joskin, pracovné rukavice originál od Joskinu, hrnčeky keramické s motívom Forsheet E302, priatelia 10 cien pre vás iba za 1 euro. No a samozrejme špeciálne akcie Forsheet E514 iba za 140 euro. Mali sme tu pripravené dvoje kusy. Potom špeciálna cena 130 eur na Claas Lexion 6900, limitovaná edícia z Clarks Collection. No a samozrejme máme tu aj ďalšie zaujímavé veci, ako je Forsheet E302 za 180 eur plus zadarmo hrnček keramický E302. No a špeciálne ceny iba na Agroburze. Case Farmal 64 eur a 66,50. No a samozrejme rozdávame od toho ešte viac. Lišta zadarmo. E514 Forsheet od Autokultu úplne zadarmo pre tých, čo prišli na Agroburzu. Je ich celkovo 39, tak tí prví sa vlastne k tejto lište dostali. No a my sa poďme pozrieť priamo ešte na predajňu, čo nás čaká. Hneď na začiatku akcia na New Holland CR11 Gold Show za 190 eur. Celá táto burza sa nesie práve v sfére akcií, špeciálnych cien, ktoré nájdete len na našej burze. 95 eur je napríklad za obalovač na balíky. Potom máme tu case Pumu 260 za 99,90, 1000 kusová limitovaná edícia, myslím, že to je špičková cena. Posledný kus Škody 180, ten už nie je v akcii, samozrejme za zvýšenú cenu, ale naopak ešte sme mali Zetory 7711, 7745, 7745 Turbo ale aj kryštály. No a samozrejme máme tu v akcii aj prívesky. No a poďme sa pozrieť ďalej, môžete si pozrieť na našej burze prototypy, a to konkrétne za chvíľočku nám v júni naskladníme E512, tak prototyp modelu Forsheet E512 1:32. Takisto prototyp modelu Forsheet E514 v modrej, čiže tej prvej farbe, ktorá vyšla s novým prvkom, a to je otvorený bunker na zrno. Takisto dvoje dekaly, ktoré sa vedia kombinovať, to bude bonus v balení, že si viete ten dekal pripraviť. Prototyp vlečky STS M2028 humené, to znamená STS Snina, prípadne kde sa táto vlečka vyrábala, 5 tonka v tejto krásnej bordovej farbe a v modrej farbe. No a obľúbené cisterny ZTS MV5 028 ako prototypy. Takže to ste mohli vidieť na burze, ale to nie je všetko. Poďme ďalej. Akcie na všetky modely Agro, ktoré máme na predajni, takže to už nechám na to, aby ste si to pozreli v tomto videu. Výrazné zľavy, myslím, že sa určite oplatilo prísť. No a priatelia, ak ste nestihli túto burzu v máji, neváhajte, v júni 20. júna presne na Halovej je tu burza práve pre vás so špeciálnymi cenami, viac predajcov, viac zaujímavých akcií a možno aj veľké prekvapenie. Priatelia, poďme sa pozrieť z predajne ďalej do plena, kde sú ďalší predajcovia. Uvíta vás Agrač Jano a konkrétne aj táto originálne tričko Joskin za 12,50, ktoré sme mali na akcie, prípadne originálna šiltovka Joskin, to znamená v špeciálnej edícii. No a keď sa presunieme do tejto časti, tak tu máme niečo pre vás zdarma od Forsheetu, to znamená, či sú to vozíky, alebo sú to vlastne rôzne doplnky, ktoré ste si mohli zaobať zdarma, prípadne dekaly, či na 516, 512, 524, dokonca originálne brožúrky, no a špeciálne ceny, ktoré ste si mali možnosť len na Agroburze. Ja vyzdvihnem dvoje. Joskin vyklapací prívez za 65 eur v zelenej farbe a potom samozrejme nadstavby za
na IFI za 12 €. No a priatelia, v tejto časti môžete vidieť výstavku Forsheet. A nie je to len o výstavke, je to o špeciálnych edíciách, o upravených verziách, o dokonca aj napríklad technických nákresoch. A vy sa už pozeráte konkrétne na technický nákres z 514. No a v pozadí je napríklad Saxonia vo verzii 517 MDV, 514 MDV Saxonia, no a potom ručne patinované verzie, ktoré ste si mohli prehliadnúť na burze exkluzívne, napríklad originálny katalóg náhradných dielov z 516 a napríklad Agro Tatru 815 vo verzii vlastne ručne upravenej, respektíve na základe stavebnice, takto s doplnkovaným 512. No a na tejto časti bolo vystavené napríklad originálne fabrické vlastne náčrty novinky E281C Forsheet, to znamená rezačky, a exkluzívne premiéra vlastne prototypu cez fotky zatiaľ aktuálne 2.8 jednotky, na ktorú sa určite môžete tešiť. No a v pozadí už je v mierke 1:20 E524 Forsheet, náčrty tak, ako vlastne sú z fabriky s dátovou pečiatkou, a to môžete vidieť 5.8.1991. A my sa môžeme pozrieť aj na ďalšie technické náčrty, ktoré sme tu vystavili, konkrétne E516 s dátovou pečiatkou 5. novembra 1985, alebo dokonca E512 s technickým náčrtom s dátovou pečiatkou 3. októbra 1986. To znamená, sa jedná o novú verziu v hnedej farbe. Takže priatelia, toto je táto časť, a my sa poďme pozrieť na ďalšie veci, ktoré tu mali predajcovia, a to konkrétne mali sme tu nielen agro, ale aj nejaký mix tých autičiek. Priatelia, vítajte na tomto živom streame, rovnako na našom YouTube kanáli. No a záverom agroburzy, ktorá bola v maji 2016 na Facebooku, teraz je to live, tak nás čaká milá povinnosť, a to vyžrebovať tombolu. Tombola spočívala v tom, že ste si zakúpili tombolový lístok v hodnote 1 € a tak ste sa dostali do tohto osudia. Takže ako môžete vidieť, je tu niekoľko lístkov. No a my, o čo budeme žrebovať, skôr ako pristúpim k tomu žrebovaniu a vylosujem prvého výhercu, tak si predstavíme ceny. Môžete vyhrať tento jedinečný model traktora od spoločnosti Ross. Konkrétne sa jedná o Same Laser 160 v limitovanej edícii, potom Xeriona, plyšový traktor od Klasu, samozrejme keramické hrnčeky, Joskin originálne rukavice, reflexná vesta, originálnu čiapku Joskin, a tu ste mohli získať aj prvým 5 nákupom úplne zdarma. Rovnako takisto aj tento Viking náhradné kolesa alebo tento bumper. No a samozrejme máme tu aj trička so zeterom. Priatelia, takže poďme na to. Ja to zamiešam, nebudem sa na to pozerať, budem hrať slepého. No a máme prvé číslo 3. Blahoželám. Jasne, že ja. Takže stolica našej. No ale ukážeme na kameru. Trojka, ešte raz, je to tak. Takže blahoželám ešte raz a vyber si tú svoju cenu. To je jedno, že čo? No áno, to je jedno, to je také plyšového traktora, áno. Blahoželám, takže máme prvého víťaza. No a samozrejme zamiešame a môžeš vyťahovať. Číslo 17. Takisto si ty? Takže to nie je náhoda. To určite nie. Takže 17 je to tak. Takže kto prvý príde, ten si kúpil a to je šťastie. Takže zase si môžeš vybrať cenu, ktorá sa ti páči. Traktor, takže traktor. Páči sa. No a blahoželám. A teraz, že by to bolo spravodlivé, tak ešte raz poremiešané. Máme číslo 14. Takže 14. To už nedáme, to už dáme 14, áno, je to tak, je to 14. Dobre, takže môžeš si zasa vybrať bumper. Dobre, no a teraz už ti nedáme žrebovať a teraz to vyžrebujem ja, číslo 21.
číslo 21, takže číslo 21, priatelia, tí, čo máte 20 minút, takže tým pádom, že tu nie ste, tak ja to zvolím tak podľa tej hodnoty, budete číslom 21, sa mi prihláste na Facebook, budú to tieto krásne kolesa od Vikingu pre váš traktor Class. No a tým pádom ja poprosím dámu, aby nám vyžrebovala nejaké čísielko, to nie som ja len, a 72, číslo 72, hej, nie je tu, tak máme? Tak potom blahoželám, tak máme tu, blahoželám, takisto cena, ktorá sa vám páči, môže byť vaša, máme tu trička, ešte zetorácké, máme tu šiltovku, reflexnú vestu, Joskin rukavic alebo keramické hrnčky. Tak tento je pekný, ako chcete. Ďakujem pekne. Ďakujem. A môžete nám vyžrebovať ďalšieho, ja to zamiešam, nepozerať sa poprosím. Tak to ja nastavím. Ja už číslo vidím, no tak to neuveríte, priatelia, je to číslo 7. 7 je môj časný číslo, takže 7, ja. Tak, no zase ti musím poblahoželať 7, ale tak nám daj, tak vyber si. Tričko, veľkosť? Elko. Elko, dobre. No a poď nám vyžrebovať. Nepozeraj, áno, ale nepozeraj. Nepozeraj. Ako sa to čítať bude, ale áno, 68. 68. Má niekto 68? Nikto nemá 68, takže poďme prideliť 68 dáme napríklad na rukavice od Joskinu. To má 68, tak u nás má rukavice, no a tým pádom, že nie je tu, tak poďme, tak to zavriem, premiešame. Číslo 71. Máme? Tak máme tu aj výhercu s číslom 71. Poďte, áno, 71. Odložíme, blahoželám. A už môžete si vybrať, čo je srdcu blízke. Tričko. Ďakujeme pekne. No a poďte nám vyžrebovať. Ešte tu máme 3 ceny. Číslo 76. Tak vidíte naspäť. Tak toto by bolo dohodnuté, ale toto nie. Máme tu aj tých, čo tu nie sú, takže 76, priatelia, ukážeme 76. No a vyberajte, máme tu tieto zasa 3 ceny, ktoré nám ostali. Vestičku. Dobre, super. A teraz budem pre zmenu ja žrebovať. Nepozerám sa. Ale tak čísla padajú rôzne. 100. Dáma. 100. Pekné číslo. 100. Ukážeme tak na kameru. 100. Blahoželám. Ďakujem. A cena? Číslo. Chceš toľko poháriť? Čo to je vaša? A ešte poprosím vyžrebovať. Ešte máme posledného výhercu. Hrnček. Foršit bude číslo 88. No, tak no. 6-4. 88. Tak je to tak. Takže posledná cena, ktorú tu máme, je vaša. Blahoželám. Priatelia, tak to bola tombola. Dúfam, že sa vám Agroburza páčila a samozrejme aj čo sa týka tomboly. Budem rád, ak sa k nám pridáte. Konkrétne to bude najbližšie 26. To znamená skoro mesiac niečo na Agroburze Tuna. Ja môžem už dneska povedať, že bude pomerne viacej predajcov, bude mať zaujímavé akcie, rovnako dobrú atmosféru a veľmi, veľmi zaujímavú tombolu. Takže máte sa na čo tešiť. Ja vám ďakujem za sledovanie aj toho live streamu, ale aj nášho YouTube kanálu. Ja vás poprosím o odber, tak aby ste boli vždycky v obraze zo sveta modelov na prvom mieste. Majte sa krásne, dovidenia, do počutia, som model s navigátorom.